21. novembra sa v telocvični základnej školy na Bernolákovej uskutočnilo tretie kolo porovnávacej súťaže talentovanej mládeže základných škôl Trnavského kraja v streľbe zo vzduchovej pušky. Podujatie, ktoré bolo zároveň súťažou o pohár primátora mesta Holíč, pripravili základná škola Bernolákova a Holíčský športovo-strelecký klub Beta 77 v spolupráci s Krajským streleckým zväzom Trnava. Už tradične sa na otvorení zúčastnili riaditeľka školy Renáta Studeničová i primátor Zdenko Čambal, aby súťažiacim zaželali pevnú ruku, presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Holíčskí strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili svoje kvality. V troch z piatich kategórií sa jednotlivci či družstva stali víťazmi. Medzi mladšími chlapcami si prvenstvo vybojoval Dominik Špaček. Denis Vymyslický obsadil tretiu priečku. V kategórii starších chlapcov sa víťazom stal David Bímka, reprezentujúci gymnázium Skalica. K dosiahnutiu maximálneho počtu 300 bodov mu chýbal iba jediný. Ďalší Holíčan Jakub Okenica skončil ako tretí. Medzi mladšími dievčatami si prvenstvo vybojovala Erika Polakovičová z Jaslovských Bohuníc. V kategórii starších dievčat sa z víťazstva radovala Natália Nogová zo Skalice. V súťaži kolektívov zvíťazilo A družstvo základnej školy Bernolákova v zložení Denis Vymyslický, Matúš Michalička, Dominik Špaček. V rámci tretieho kola tejto súťaže sa zároveň uskutočnili majstrovstvá okresu Skalica. Kategóriu mladších dievčat vyhrala Nikola Jakúbková zo Skalice. Medzi staršími dievčatami zvíťazila Natália Nogová, rovnako zo Skalice. V súťaži starších chlapcov sa víťazom stal Holíčan David Bímka. Ďalšie dve miesta obsadili domáci strelci Dominik Špaček a Denis Vymyslický. Medzi mladšími chlapcami si prvenstvo vybojoval Michal Ružička z B družstva základnej školy Bernolákova Holíč. V súťaži kolektívov zvíťazilo A družstvo Holíčskej základnej školy Bernolákova v zložení Denis Vymyslický, Matúš Michalička, Dominik Špaček, ktoré sa zároveň stalo držiteľom putovného pohára primátora mesta Holíč. Na druhej a tretej priečke sa umiestnili dve ďalšie družstvá základnej školy Bernolákova.